Čaute všetci, dneska vás vítam pri novom videu a toto bude 5 Simulator 99, jak vidíte, a ideme si otvoriť boxy itemy. Mám ich tu dosť veľa, ale na dnesok bude stačiť toto dve otvoriť. Teda otvoríme ich a uvidíme, čo z toho padne. A ja som si to kúpoval pre video, takže vy keď nechcete, tak nemusíte. Kúpime sa do potiony, OK. Aj nás, keby ste hovorili, že prečo nemám Hugea, ale tak Hugea mám, počkajte, musím to nájsť. Tu mám Hugea. Tu som si ho dal, aby mi gémy prichádzali, aj vy si ho môžete dať, ale budete ho mať až o 30 dní, ale aj o 4 a tak ďalej. O 3 dní si môžem, o 12 dní tak ďalej si môžem vyzdvihnúť ho. Na dnesok by to bolo všetko a majte sa.